Ahojte, milí moji. Dneska tu máme výklad, z ktorého som bola veľmi vykoktaná. Snažila som sa ho nahrať, nedalo sa, musela som si nad ním troška pomeditovať. Máme tu nejaký odchod, rozchod muža od ženy, ale máme tu dve ženy. Jednu, tak to vám to ukážem. Ženu, ktorú si vybrala, sa s ňou rozišiel, a žena, ktorá tu bola predtým. Ja budem držať tú kartu stále, lebo neviem ani, ako to mám hovoriť, aby ste ma pochopili, aby sme sa nepomýlili. Cítim tu rozchod alebo odchod týchto dvoch aktuálne. Sú tu dve rozdielne ženy a tento muž. Takže, ak sa v celku pozriem na výklad, čo mi tu vyšiel, vidím tu, že nejaký životný cyklus sa proste potrebuje uzavrieť. A je to cyklus, ktorý dôležitý je to cyklus tohto muža. Ale každý tu nachádza nejaký vývoj v tomto vzťahu, prečo vlastne boli títo dvaja vo vzťahu, prečo títo dvaja sa im to stalo a čo sa zase diať bude. Rozpoviem. Je tu veľmi málo kariet hovoriacich o začiatkoch a veľmi veľa kariet hovoriacich o uzatvorení, bilancovaní, o nejakej transformácii. Znamená to proste, že jednoducho najväčšou témou tu nie je nová láska, ale ukončenie niečoho. Ale pozrieme sa potom aj ďalej. Je tu muž, tento muž, ktorý dospel, prišiel na koniec nejakej svojej cesty. Je pod ním karta svet, je pod ním karta smrť. Má tu 8 pohárov, má tu páža palíc, má tu 3 palice. Svet je karta veľkej arkany. Je to ako keby ukončenie určitého spôsobu života. Je opačne. Je to človek, ktorý prešiel dlhú cestu, možno je starší, dajme tomu nad 30 rokov, už má nejaké skúsenosti a už hľadal nejakú stabilitu a niečo pochopil, niečo v ňom dozrieva, už nemusí veci dokazovať. Svet prichádza často vo výklade vtedy, keď človek pochopí, že už niečo aj naplnilo svoj účel a proste už v ňom nie je nejaký hnev alebo pomsta, je tam proste nejaké zmierenie. Dobre? Proste ak už niečo dlho v sebe ten muž niesol v tom danom vzťahu, ale bez, tak dospel k nejakému vnútornému uzatvoreniu, čo predstavuje karta smrti. Dobre? To nám pôsobí ako také potvrdenie niečoho, že už to nestačí len pochopiť, ako keby ten muž bol typ človeka, ktorý nemá už 15 rokov a bude na niekoho vyčkávať, alebo čo už, ako keby on už potrebuje tú istotu, alebo potrebuje niečo, už čo sa môže, už potom bude príliš neskoro. On už nechce byť v tých energiách, čakacích energiách. Je to určite niekto, kto vie veci aj pustiť a odísť. Nie každý to tak máme. Proste chápete, že už tam, kde zostane, už mu to nič neprinesie. A na čo tam strácať čas? Na čo tam byť v tých energiách? Na čo strácať sám seba? K čomu je to dobré? Hej? Tak takýto muž. On zanecháva niečo hodnotné za sebou. Preto sa rozhodol pre tú ženu, ale potom ešte vysvetlím, čo z toho cítim. Lebo cítil tam nejakú rodinu pri nej. Cítil tam nejakú rodinu, cítil tam niečo hodnotné. Ale on neodišiel preto, že by začal spochybňovať, že to, čo teda tam bolo,
Ale aj keď človek niekedy miluje, tak zároveň vie, že spolu už nedokáže vytvoriť pokojný vzťah. Hej? Niekde, kde je príliš veľa napätia. On už má tú túžbu, jednoducho má nejakú stabilitu. Ďalej tu máme to, že on sa už nepozerá späť. Pozerá sa už presne na to, čo chce. Táto prvá žena, povedala som, že vysvetlím, táto prvá žena je veľmi, vytvára taký obraz ženy, ktorá veľmi túži po istote a stabilite. Ale je to žena, ktorá potrebuje brániť sa neustále. Za všetkým sa stále ukazuje potom akýsi útok, hej, ďalší, že furt niečo očakáva. Ak bol tento vzťah o tom, že tá žena bola viac mužskej alebo obranárskej energii, že prevzala vždycky na všetkým kontrolu, táto žena, s ktorou sa rozišiel, alebo kde to chce ukončiť, ukončil to, tak proste postupne sa ten partner prestane pri takejto žene cítiť uvoľnené a každý rozhovor sa tam mení na dokazovanie, kto má pravdu, kto ustúpi, kto čo komu čo dal a tak ďalej. Táto žena určite chcela dlhodobý vzťah, bola šťastná, keď ho spoznala, aj on chcel taký vzťah. Lenže táto žena mala silnú potrebu proste mať veci pod kontrolou a mať vo všetkom jasno, ako to má fungovať, všetko muselo byť podľa nej. A pre toho muža to bolo pravdepodobne veľmi také náročné. Strátil tam nejaký priestor svoj vlastný, nejaký svoj vlastný svet. Hej, to strátil tam akékoľvek prijatie, nebol prijatý. Táto druhá žena, ale predtým, než sa rozhodol pre táto druhá žena, tá je presný opak tejto, s ktorou bol. Táto druhá žena, je úplne iný typ energie, to je rozumná žena. Hej? Nie je to bojovnica nejaká, je pokojná, vie počúvať, vie vytvárať bezpečie, vie byť oporou. Aj keď tuto sa ukazuje, že to srdiečko jej je sem tam nepokojné. Že bola už viackrát sklamaná, že sa nenaplnili jej očakávania. Raz sa tá žena snaží ísť ďalej, potom sa znova vracia k minulosti. A nie preto, že by bola slabá, ale preto proste, že nevie vypnúť tie city, že je oddaná. Cítim tu medzi touto ženou a týmto chlapom nevypovedané emócie. Ja tam cítim stále medzi nimi takú energiu, dokonca by som povedala, ako keby sa k nej chcel vrátiť. Ale neviem, či vrátiť fyzicky, alebo začať s ňou niečo, lebo ona na neho čakala, oni spolu pravdepodobne nič nemali, hej. Ale ako keby sa stretli v nesprávnom čase, alebo za okolnosti, ktoré proste im neumožnili, aby sa všetko prirodzene rozvinulo. Tak, ako to má ísť. Niečo je tam stále emocionálne. Niečo je tam stále vnútri, niečo ich k sebe stále ťahá. Táto šestka holí, obrátenie, hovorí to je ako keby hlas toho muža, že nech robím čokoľvek, nikdy to nestačí. Nech donesiem čokoľvek, nikdy to nebude dosť. Nikdy ho tá žena, ktorú opustil, proste ho nedocenila. Nebol prijatý taký, aký je. Ten muž bol prázdny v tom vzťahu. On tam už nevidel ten zmysel toho, prečo by tam mal ďalej zostávať a smúti za touto prvou. Že mal sa rozhodnúť tu. Mal sa tu rozhodnúť. Lenže zase táto žena bola presne ona neverila, hej, že ona neverila tomuto mužovi. Ona asi až príliš dlho váhala, nevedela sa pre neho rozhodnúť. Dobre.
Takže pozrieme sa aj na ženu číslo 1. To je táto žena číslo 1 a žena číslo 2. Žena číslo 1 je aktuálne, z ktorú opustil. Žena číslo 2 je tá úplne prvá, predtým než touto bola, opustil tú druhú. Či tú prvú. Bože, vidíte? To je hrozné. Mal by som tu mať niekde nalepenú tú kartu, aby ste ju videli. Takže teraz sa pozrieme na tú ženu číslo 2, ktorá tam bola skôr. Čo nám ešte o nej karty povedia? Tá žena, táto, ako som povedala, nevedela sa pre neho rozhodnúť, lebo bola v energiách, keby sa rozhodla pre tohto muža, ako keby ona intuitívne cítila, že on má ísť za touto. On to možno smiešne znie, ale ona keby to vedela, že on sa ešte musí niečo naučiť. Že ešte nie je pripravený pre ňu tak, ako má byť. Že ona si pri ňom vyčerpá všetky sily. A že zase príde do tej energie, strádajúcej energie, chátrajúcej energie. Že sa bude zase ona musieť rozhodovať za neho. Viete, no to ide ako taký paradox, že práve pri tejto, s ktorou sa rozišiel, ktorú opustil, to bola žena, ktorá mu nedala dýchať, ktorá všetko kontrolovala. A táto žena, chvála Bohu, že to nemusela robiť ona a preberať to žezlo za neho, lebo táto, pre ňu je to prirodzené. Ona je bohužiaľ v takýchto energiách. No ale teraz čo ďalej, ženy moje? Čo? Tento pôjde za touto. Pôjde sa jej vyplakať. Niekde ju pozve. Niekde von. Bude mať nádej. Ona to príjme, ona pôjde. Ale už nebude v tých energiách, ako bola predtým. Ona už tiež za ten čas, čo bol s touto, ona už za ten čas nejak vyrastla, niečo pochopila. Našla nejakú sebahodnotu. Ona nemala vybudovanú sebahodnotu, lebo ona vedela, že keby ho prijala, nebol ešte pre ňu ten pravý, že by musela míňať tú svoju silu a energiu na to, že ho bude zachraňovať, alebo bude musieť usmerňovať, alebo čokoľvek iné. On musel niečo pochopiť a ona si tú energiu ponechala pre seba, aby seba dostala do tej sily. To je to spravodlivé, čo pre seba spravila. Dôverovala proste procesu života. Ona vnútri cítila, ona vedela, že toto nevydrží dlho. Ona to vedela. Tuto sú krásne karty spojené s touto ženou. Tu sú karty rastu, karty podpory, karty vďačnosti, karty rozvahy. Túto žena, táto,
No tu je vlastne napravo, keď ju položím. Tu sú normálne, že odseknem ti hlavu. Takto to bude. Nebude to, ako si ty povedal. A medzi tým, v tom strede, je padnutý svet, smrť, koniec. Nový začiatok. Ponaučenie. Ťahá ma to k týmto dvom. Pozvejú tam niekde, ono to príjme. Aby si to vyrozprávali. Ale on sa aj nebude ospravedlňovať, on sa aj nemá za čo ospravedlňovať, ale ona aj vie, že sa aj nemá za čo ospravedlňovať. No ho ani nejako neťahala k sebe, že príde za ňou s energiou, že bude mať strach. Nemá strach. Bude mať strach, čo sa stane, alebo či to má povedať, alebo ako jej to má povedať. Ale ona ho príjme. Ona bude aj k nemu spravodlivá. Lebo ona je už tu, tá kráľovna. Ona sa dostala do tej energie. Vidíte, kráľovna mečov a kráľovna holí. Tu máme samé kráľovné pri tej žene. Táto sila a spravedlnosť, ona by to pri ňom stratila. Ona by o to prišla. Aby sa nedostala potom do týchto energií. To je tak strašne krásny výklad, že tu sú traja ľudia, ktorí, ten muž sa pre tie dve ženy rozhodoval. Bola tu tá prvá žena, ktorá bola jeho vysnívaná, úžasná žena, ale ona tam niečo nemala v sebe doriešené, ona tam nejakú silu, ona tam tú sebahodnotu nemala. A ona, bolo šťastie, že poslúchal svoje vnútro a nerozhodla sa pre neho, lebo prišla táto druhá žena. Najprv sa kvôli tomu trápila táto. Najprv to nevedela možno prijať, nechápala, ale niečo vnútri, tá intuícia jej hovorila, že je to správne. Že to tak prišlo, že to tak je. A táto druhá žena vyformovala tohto muža, vyformovala ho, dala mu vlastne všetko to, čo ona mu nechcela dávať. Ona ho nechcela vychovávať. Ona vedela, že on nie je ešte tak vyzretý. Ale táto to robila automaticky, lebo proste to je taký typ energie, taká škola, taká žena. Hej? A ona, poviem to zadarmo, ho pripravila pre ňu. Lebo to tak malo byť, je to osudové stretnutie. Je osudové stretnutie, lebo táto žena je už v energiách kráľovny. Táto žena je už spokojná, táto žena už vie, čo chce, táto žena už vie, že keby prišiel teraz taký muž, tak ho proste odmietne a nebude ani nad ním uvažovať. Nebude sa nad ním trápiť. Prečo som zobrala tieto karty, niečo som sa opýtala, ja už si nepamätám čo. To som jak v tránze, keď niečo rozprávam. Všetky karty opačne. Ona ho nepočúvala. Nepočúvala, on proste musel od nej odísť. On nemal kľud vnútri sebe. On nemal tam to, čo v nej uvidel. Teraz hovorím o tejto žene, čo v nej uvidel. To bol strašne transformačný vzťah pre neho. On ho strašne veľa naučil.
Strašne veľa ho naučil. On je teraz k vám otvorený. Už sa pozeráte na veci úplne inak. To je zaujímavé. No, takže jednoznačne je to veľmi veľké zrkadlo pre všetkých troch. Každý si hľadal ten svoj tú svoju mincu. Ale poučia sa tá žena, pozrime sa na túto ženu. Ja mám pocit, že ona je taká, ona sa nepoučí. A čo to jej prinesie, On sa k nej pravdepodobne k nej už nevráti. On už ako keby nemal čas, že už nechce skúšať. Čiže to nebaví už ani skúšať. Ona je úplne odpojená, tá žena, s ktorou sa rozlišila, ona je úplne odpojená od svojich emócií, od toho svojho ženstva, ona to vôbec, ona je mimo. Ale to sú také typy žien, hej, také veľmi, aj neviem to slovo, aké sa použije. Ona sa bude stále starať len o seba. O ten svoj vlastný. Ako keby stále bude v tej energii. A čo táto žena teda? Že čo ten chlap s ňou? Keď ju tam pozve von? On sa pri nej cíti aj ako král. On sa pri nej cíti dobre. On sa pri nej cíti vyrovnanie. On pri nej žiari. Je šťastný, že ju vidí. On vie, že s ňou to môže vybudovať. Len čo tá žena? Dobre, vyšiel nám mesiac. Ešte má pocit, že tu niečo nevie, tá žena od neho. Bude tu asi dlho trvať zase nejaká dôvera, nadobudnutie jeho dôvery. Či to naozaj skončilo medzi nimi. Či naozaj hovorí správne informácie, či mu naozaj môže dôverovať. Pre tú ženu je veľmi dôležitá dôvera. Pre túto ženu je veľmi dôležitá dôvera vo vzťahu. Ona si ho overí, bude si ho čekovať, či je v tej svojej sile toho ochrancu, či tam nič nie je skryté, či prekročí teda aj jednu, druhú, tretiu horu s ňou, či zaistí ten správny dom s nimi, či sa jej to len nesníva. Čo si tam ešte, ako si to? Dobre. Vidíte, ona potrebuje, aby to tam dozrelo presne do toho bodu, kedy si bude na 100% istá, teda, že už nebude v tých energiách, či si ju vybere, či si ju nevybere, ale že sa pre ňu rozhodne. Rozhodne sa ten muž pre ňu. Rozhodne sa pre ňu, ale
ale nie tak, ako sa rozhodoval pre túto, že sa zbláznil do nej. Ale ako keby títo dvaja, ako keby aj on to cíti, že títo dvaja k sebe patria a nebude ju vidieť, ten muž nebude vidieť túto ženu, ktorú naozaj miluje, ako by som to povedala, cez očami, ako cez matku, alebo ako by som to povedala, alebo ako niekto, kto ho musí vychovávať. Práve, že on ju bude vidieť ako veľmi inšpiratívnu, ako veľmi láskavú, ako veľmi takú čistú. Rozhodne sa pri ňu. Chce ísť za vami. Chce sa pre vás rozhodnúť, chce ísť za vami. Určite, jednoznačne. Takže toto, neviem, bola tu nejaká trojka ľudí, bola tu veľmi krásna transformačná trojka ľudí. Vlastne ja už som zabudla aj, akú otázku som sa pýtala na začiatku, ale pri tom výklade som bola naozaj taká dosť zmetená, nevedela som sa vykoknúť, potrebovala som si to tam načítať a dúfam, že vám to vyjde. Takže prajem vám pekný víkend ešte. Ahojte.